Predposledné kolo prvej hokejovej ligy, v ktorom sa stretli dva namočené celky, mohlo pomôcť jednému z nich v boji o záchranu. Boli to hokejisti MŠHK Bulldogs Prievidza, ktorí sa po zápase mohli tešiť aspoň z dvoch bodov. Vo všetkých ukazovateľoch vyrovnaná prvá tretina priniesla len jeden gól na radosť 157 divákov do bránky Topolčian. Strelcom v presilovej hre bol Kentoš. Druhá tretina bola v znamení snahy Bulldogov rozhodnúť stretnutie. Dve presilové hry sa ale vydarili hosťujúcemu celku a tak napriek množstvu pokusov a aj šancí domáceho tímu sa do šatní súperi rozchádzali za stavu 2-2. Prievidzky druhý gól strelil Hús po prihrávke kapitána Líšku. Topolčani sú na tom v tabuľke pravdy horšie, preto v tretej tretine zvýšili aktivitu a podarilo sa im získať gólový náskok. Ale vyrovnanie z hokejky Hudeca a o 4 minúty Jánošov gól opäť zmenili stav v prospech Prievidze. Braňo Jánoš takto vstúpil po zranení do ligového diania. Žiaľ, keď musel odísť, bolo postavenie a ambície klubu niekde inde. Vyrovnanie prišlo v 59. minúte opäť po chybe obrany domácich, podobne ako pri treťom góle. V predĺžení sa netešil ani jeden tím. Bližšie k víťazstvu boli hráči Topolčian, ale nevyužili nájazd na strelenie gólu, preto prišli na rad samostatné nájazdy. Denis Hudec v nájazdoch rozhodol o víťazstve domácich a o dôležitých dvoch bodoch. Po dni oddychu v nedeľu opäť čakal Bulldogov dôležitý zápas v Považskej Bystrici. Až prekvapujúco vysoko vyhrali Považania. Prvú tretinu vyhrali hostia z Prievidze, ale vo zvyšných dvoch im domáci nedovolili nič. Po tomto poslednom kole nasledujú už zápasy o play-out, kde sa rozhodne medzi Prievidzou, Považskou Bystricou a Topolčanmi, kto bude hrať s víťazom druhej ligy o účasť v prvej lige.